Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky, kto som ben kimim. Kim je kto, kimim je kto som. Na slovíčko kim, kto, mám pripravené krátke video. Kim. O kim. Kto je on? Alebo ona. Pretože Turecko, turečtina je, dá sa povedať, bezpohlavná. To by mali z toho radosť tí ľudia, ktorí navrhujú, aby sa napríklad v češtine vytvoril nejaký neutrálny rod. Miesto on bol alebo ona bolo by sa hovorilo o nebole. Tak Turci to majú, dá sa povedať, už hotové. O kým znamená, kto je on, kto je ona, kto je to. Dokonca ešte, kto je tamto. Čo ne vaj neden ve nasil. Nasil poznáme od spojenia nasilsin, ako sa máš. Onlar neredeler? Kde sú oni? Kde si? Nerede syn. Nerede syn. Başkan nerede? Prezident je kde? Başkan. Nerede? Kto je kuriatko? Kim? Kim. Tavuk. Tavuk. Jer. Jer. Tie opytovacie slovička sa dávajú väčšinou tam, kde bude sa nachádzať aj odpoveď na to miesto. Kto je kuriatko? Dáme tomu Peter. Peter je na prvom mieste, tak aj to slovičko je na prvom mieste. Treba však dodržať tú zásadu, že na poslednom mieste musí byť sloveso. Neden ben. Neden? Neden. Ben. Ben. Prečo ja? Čie jablka sú toto? Bu. Bu. Elma. Elma. Kimin. Kimin. Kim kto? Kimin je privlastňovanie. Kto som ja? Kto? Ben. Kimim. Kim. A toto sme mali to video. Kto som ja? Ako násil. Násil syn, ako sa máš? Perfektne.